Z nového videa je tu s vami Mister a ideme si zahrať Natural Disasters, lebo si idem pripomenúť nostalgiu. Proste, chce sa mi. Čo je 0? Minule bolo 1, OK. OK, tu sa dejú trošku divné veci poslednou dobou. Prečo sa tak hýbe? A samozrejme má aké Wi-Fi? On sa trošku pomaličky hýbe, nie? Rainbow Ride, OK. Ale kde je tá mapa? OK. OK, ja idem na koleso. Ja proste... Ja musím. Idem na toto. Idem na zelené. Moja obľúbená farba. Z nejakého dôvodu to extrémne seká. Server sa extrémne laguje. Alebo proste tak to bolo naprogramované. OK. Deadly virus? Čo je deadly virus? Avoid crowds. A kde je ten vírus? Ok, ja sa idem pozrieť. Nechápem, čo to boli tie guličky? OK. To typek čo? To je toto! VR player! Co je VR? Wow, ale tu je fakt VR-ko. Get out of my shop. To kto napísal? Ale reálne wow! Tu dado! Nie, počkať, haló. Pomoc. Pomoc! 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 Haló. Nemám vlasy. Prečo som sa objavil tu, keď som mal full hapka? Nechápem. Meme reset, kamo. Reálne. Ja som sa teraz dozvedel, že Great Meme Reset je fake. OK. Akože neverím, že existuje niekto, kto nemá rád. Neverím, že neexistujú ľudia, čo nemajú radi brainrot. Veď 90% ľudí nemá rado brainrot, reálne. Ja nechápem. Ja chcem, aby tá mašina sa prepla na 7. Ja neviem prečo, ja proste mám chuť. Devastation Station. Takže rozbíjacia stanica? Aha. Ne, vláčik. A kde je AI? Či AI? Kde je ten VR player? OK, ja neviem. On sa asi odpojil. Chudák, ja. Týpek dobre zrobil. Thunderstorm? To nevadí. Ja proste chillujem. Bohužiaľ, asi už sa zastavíš. Au.
Reálne ja som proste chill face. Chcem povedať, že ešte do mňa ani raz netrafil blesk. Vlačík, poď sem. Chcem, aby si vypadol v strate. Zraz má super. Aj tak už... To reálne, to bola taká karma reálne. What? To ako? Ja som reálne zrobil typkovi, aby sa vykálil. A do mňa práve vtedy trafí blesk. Tak. Dám si trošku väčšiu grafiku. Docela ju mám blbú. Teraz mám najviac ako sa dá, hej. Toto je grafik quality full. Reálne to ani není žiadny rozdiel. Maximálne, že mám väčší render distance. A že voda je asi lepšia, sa mi zdá. To je všetko. Zase? Ale to je to isté, nie? Ale to fakt. OK. Nie. Tak idem s ním. No, haha, tak si treba. Haha. OK, tak idem zistiť, že čo bude ďalšie. Reálne, čo bude akože ďalšie to tam. Joj. Tornádo! To čo bolo? Tu všetci sú teraz dole, nie? Veď všetci sme boli na tom istom mieste, nie? Ešte nikto žije? Vidím tam jedného maličkého behať. Už vidím dvoch, už vidím troch, už vidím štyroch. Prečo sa to práve spawnlo vo mne? Reálne, to tornádo sa spawnlo vo mne. Dobre, tak Katier, Máš nejaký názor na to? Máš na to nejaký názor? OK. Dinosaurus King, môžem ťa zhodiť? To fakt. Prečo v kúse dostávam karmu? Dobre, kde je dinosaurus? Dinosaurus. Prečo levituje? Už prestal levitovať. Už z nejakého dôvodu prestal. Reálne, ja nemám poďatie ako. A kto je Kozmo? Kozmo, čau. Vieš o toho, že vyzeráš škaredo? OK, to je jedno. Nee! Počkaj, čo? Ten round už začal! Nie! Dobre, ja sa idem niekoho pýtať. Dobrý deň, Sensei. Prosím vás, máte nejaký...
Pani Senzei, máte nejaký názor na toto, že som sa skočil dole a automaticky som sa spavnul tu a už dávno začal? A vy máte aký názor? OK. Nemá žiadny? OK, ja idem asi na chvíľku preč. OK, Liv, máte nejaký názor na toto vulkano? OK, pokoj, kľud. Pokoj. Nemôžete také hovoriť. Pani. OK, s ňou sa nedá rozprávať. Čo si o tom myslíte, Ksve? OK, to je taký, no, OK. Tak. Mám na vás otázku. Čo si myslíte, aký tu bude disaster? OK, tak uvidíme, že či máš pravdu. A ty si AFK, teba sa nič nebudem pýtať. Zase tu máme Makarenu. Makarena. To je best. Ja chcem tiež VR. Fire. Ale kde začne horieť? Ten typek mal nemáš pravdu to celá. Pri VR typkovi začalo trošku horieť. Pane, nevadí vám, že vybuchla pri vás mikrovlnka? Nevadí vám, že pri vás vybuchla mikrovlnka? OK. Myslím, že asi to tu čoskoro vybuchne, lebo tu je olej v tomto. Teraz to iba treba potlačiť. Au, ja nič. OK. Ešte dáme jedno kolo. Sa opýtam napríklad tu. Napríklad ty tu, hej, počúvaj. Čo si myslíš, je to v pohode, že ukončím video po jednom raunde? OK. Idem do školy. Zase. OK, ja sa idem učiť. To bude tornádo zas, ale aby som išiel von. Lebo minulé tornádo bolo tam, kde je najviac ľudí. Len to bude tornádo. Ale škola. Ja som to vedel. Takže snad sa vám toto video páčilo a čaute!